Mario, vyproš nám pokoja. O Matko na nebu vženta, vyproš nám gojiště. Matka církví pros za nás a oroduj za nás a u svého synácka přikvážujše za nás. Zeby nám rád cel odpuštiť, cičke žena se, o Panienko Mario, vyproš nám pokoja. O Matko na nebu vženta, vyproš nám gojiště. Pros za nás a oroduj za nás a u svého synácka přikvážujše za nás. Zeby nám rád cel odpuštiť, cičke žena se, o Panienko Mario, vyproš nám pokoja. O Matko na nebo vženta, vyproš nám gojiště. Matka obdivuhodná pros za nás, vyproš nám gojiště. Pomocnica kresťanov pros za nás a oroduj za nás a u svého synácka přikvážujše za nás. Zeby nám rád cel odpuštiť, cičke žena se, o Panienko Mario, vyproš nám pokoja. O Matko na nebo vženta, vyproš nám gojiště. Žena se, o Panienko Mario, vyproš nám pokoja. Tvého synácka přikvážujše za nás. Kráľovná pokoja pros za nás a oroduj za nás a u svého synácka přikvážujše za nás. Živ Bože Otca Svätého, námestníka Kristovho, Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Dobrorečme Pánovi, Bohu ďaká. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Drahí bratia a sestry, slávime 23. nedeľu v období cez rok, ktorú slávime tak netradične mimo chrámu, tu v Božom chráme, v chráme prírody, pri kríži, ktorý bdie nad našou farnosťou, nad našou obcou. Vynaložili sme
niektorí menej, niektorí viac energie, aby sme tu prišli. A tak vydali niečo zo seba, aby sme to ponúkli Bohu ako obetu. Aj tento dnešný deň chceme venovať v duchu putovania. Prišli sme na toto miesto ako pútnici. Tak ako Pán Ježiš vysiela apoštolov po dvoch, emauskí učeníci odchádzajú z Jeruzalema dvaja a medzi nimi sa na ceste pridáva Ježiš. Aj k nám, popri tejto ceste na toto miesto, vstúpil do našej cesty, do nášho života Ježiš. Prišli sme tu spolu s ním, aby sme spolu chválili Boha. Ako aj v dnešnom evaníliu zaznie, kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi prítomný. A tak si uvedome túto Božiu prítomnosť medzi nami a prosme zvlášť za tie milosti, s ktorými sme tu prišli. Aby Boh našiel zaľúbenie v tejto našej obete, na začiatku spýtujme si svoje svedomie a oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa. Vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, Kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn. Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímáš rieky sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímáš rieky sveta, príjmi našu veľmivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veľký si svätý, veľký si Pán, veľký si najvyšší Ježišu Kriste, s Duchom Svätým sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Bože, Ty si nás vykúpil a prijal za svoje deti. Dobrotivo zliedni na svojich synov a dcéry, aby veriaci, čo veria v Krista, dosiahli pravú slobodu a večné dedičstvo.
skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Ezechiela. Toto hovorí Pán: Syn človeka, ustanovil som ťa za strážcu svojho domu. Keď budeš počuť z mojich úst slovo, napomeň ich v mojom mene. Ak poviem bezbožnému, bezbožný zomrieš, a ty mu nebudeš dohovárať, aby sa odvrátil od svojej cesty. On, bezbožný, zomrie pre svoju neprávosť, ale teba budem brať na zodpovednosť za jeho krv. Ak však napomenieš bezbožného, aby sa odvrátil od svojich ciest a on sa neodvráti od svojej cesty, zomrie pre svoju neprávosť, ale ty si život zachrániš. Počuli sme Božie slovo. Pane, daj, aby sme počúvali tvoj hlas a nezatvrdzovali si srdcia. Pane, daj, aby sme počúvali tvoj hlas a nezatvrdzovali si srdcia. Poďte, plesajme v Pánovi, oslavujme Boha našu spásu. Predstúpme s chválou spevmi pred jeho tvár a oslavujme ho žalmami. Pane, daj, aby sme počúvali tvoj hlas a nezatvrdzovali si srdcia. Poďte, klaňajme sa na zem, padnime, klaknime na kolená pred Pánom, ktorý nás stvoril. Lebo on je náš Boh a my sme ľud jeho pastviny a ovce, ktoré vedie svojou rukou. Pane, daj, aby sme počúvali tvoj hlas a nezatvrdzovali si srdcia. Čujte dnes jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia, ako v Meríbe, ako v dňoch Masy na púšti, kde ma pokúšali vaši otcovia, skúšali ma, hoci moje skutky videli. Pane, daj, aby sme počúvali tvoj hlas a nezatvrdzovali si srdcia. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, nebuďte nikomu nič dlžní okrem toho, aby ste sa navzájom milovali. Veď kto miluje blížneho, vyplnil zákon. Lebo nescudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nepožiadaš. A ktorékoľvek iné prikázanie je zahrnuté v tomto slove. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Láska nerobí zle blížnemu, teda naplnením zákona je láska. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Kristovi zmieril svet zo
vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Keď sa tvoj brat prehreší proti tebe, choď a napomeň ho medzi 4 očami. Ak ťa počúvne, získal si svojho brata. Ak ťa nepočúvne, priber si ešte 1 alebo 2, aby bola každá výpoveď potvrdená ústami 2 alebo 3 svedkov. Keby ani ich nepočúval, povedz to cirkvi. A keby ani cirkev nechcel poslúchnuť, nech ti ako pohána mýtnik. Veru hovorím vám, čo zviažete na zemi, bude zviazané v nebi, a čo rozviažete na zemi, bude rozviazané v nebi. A zasa vám hovorím, ak budú 2 z vás na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Lebo kde sú 2 alebo 3 zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, celé dejiny kresťanstva po celé stáročia sú charakterizované tým, že Boží ľud často rád putoval na rozličné miesta, nazývajúc tieto miesta posvätné alebo sväté miesta. V skutočnosti je celý svet posvätný. Každé miesto je miesto sväté. Tak ako to vyjadril aj svätý František, pre ktorého svetou bola aj príroda. Neexistujú viac alebo menej sväté miesta, ktoré by mali svetosť sami zo seba. Svetosť miesta sa prejavuje či uskutočňuje aj tým, ako ho človek duchovne vníma, ako prežije čas, ktorý na tomto mieste strávi, či sveto, alebo menej sveto. A preto existuje isté nebezpečenstvo sklamania z toho, že človek na mieste, ktoré nazýval posvätným, nenašiel tú svetosť, ktorú očakával. Mnohí putujú na rôzne pútne miesta, ale mnohí tam prichádzajú iba ako turisti, návštevníci, pozrieť si, ako daná budova je postavená, v akom slohu, aké pamiatky v sebe obsahuje. Ale zabúdajú, prečo napríklad i ten chrám, do ktorého putujú, bol postavený. A potom to podstatné nám uniká. Nedávno sme mali procesiu s Eucharistiou po dedine. Je to rovnako putovanie. A znova každý sám sa môže pýtať, ako som prežil túto púť, tú procesiu, ktorú sme vyšli z kostola a vrátili sa naspäť. Či som využil ten čas, že Pán Ježiš ide našimi ulicami, našim priestorom, v ktorom žijeme, aby sme ho mohli na tom konkrétnom mieste prosiť o milosti, alebo sme ho prerečnili. Lebo keď si pozrieme možno aj ten záznam alebo zábery, tak nie každý tam strávil v modlitbe. A to je aj také posolstvo pre nás, aby sme aj tieto púte, procesie vnímali ako modlitbu, ako čas strávený s Bohom. Aj dnes, aj napriek moderným dopravným prostriedkom, s púťou je vždy spojená istá námaha. Mnohí sme tu prišli pešo zo spodu, niektorí sa tu doviezli. Človek sa musí odobrať zo svojho domova, niečo za sebou zanecháva. Je ochotný nechať to, čo pozná, nechať ten zabehnutý každodenný spôsob života a podujať sa na niečo nové. Zvyčajne človek neputuje sám, a teda ďalším znakom putovania je to, že pri púti sa vytvára spoločenstvo. Tak ako si to želal aj Pán Ježiš v dnešnom evaníliu, kde sa 2-3 modlia v mojom mene, ja som medzi nimi prítomný.
Stačí spomenúť na to, aké bolo dôležité vytvárať spoločenstvo práve v časoch, keď púte boli jednou z mála možností prejavenia živej viery. A to najmä z očí v oči tým spoločenským podmienkam, ktoré zatláčali do úzadia náboženský život. Pár rokov dozadu za bývalého režimu. Koľkí práve putovali napríklad i do Levoče, lebo i to bolo jedna z možností, ako mohli prejaviť svoju vieru. Na pútiach sa ľudia cítili akýsi silnejší. Cítili sa byť časťou spoločenstva cirkvi. Pútnik je človek, ktorý si musí uvedomiť, že k životu potrebuje v skutočnosti dosť málo. Keď si človek chystá ten batoh, tak sa naozaj sústredí len na to podstatné. A zistí, že naozaj človek toho v skutočnosti až tak veľa nepotrebuje. A tak putovanie nás učí aj zmyslu pre podstatné veci, čo je v našom živote naozaj dôležité. Pútnik si uvedomuje, že sám všetko nedokáže. Je závislý od iných, počnúť s tými, ktorí mu pripravili miesto, ktorí mu na tejto púti pomáhajú, ktorí ho očakávajú, teda, že každý z nás ku svojmu životu potrebuje aj iných. Pútnik si je vedomý aj toho, že k cieľu sa napreduje etapami. Nič sa nedosiahne hneď a naraz. Na jednotlivých etapách musí putujúci prekonávať vždy nové a rôzne prekážky. Musí sa na nich občerstviť, aby dosiahol vytúžený cieľ. A to sú iba vonkajšie znaky púte a putovania. Ak sa zahľadíme na duchovný rozmer púte, tak si uvedomujeme, že na duchovné putovanie je potrebné vynaložiť námahu. Duchovnú námahu, ktorá častokrát nie je o nič menej náročná ako vonkajšia námaha. Každý z nás vie, ako veľa sa musíme namáhať, aby sme čo len niečo málo zmenili v našom duchovnom živote k lepšiemu. Mnohé pútne miesta sú spojené s vyslovovaním sviatosti zmierenia. Koľko ľudí pristúpi na sviatosť zmierenia na Mariánskej hore v Levoči. Teda aj tá púť je spojená s tou nápravou nášho života. Chcem v niečom sa zlepšiť. Pútnik málo kedy kráča sám, nedošiel by do cieľa. Obrazom duchovnej púte je cirkev, ktorá putuje spoločne, ktorá vytvára spoločenstvo, v ktorom si navzájom jednotliví putujúci pomáhajú. Preto sa cirkev, my žijúci tu na zemi, nazývame cirkvou putujúcou. Pútnik putuje po etapách. Aj náš duchovný život a život cirkvi sa tiež odohráva v etapách. V etapách slávenia cirkevného roka. V etapách slávenia jednotlivých sviatostí, ktoré sprevádzajú všetky fázy a stavy ľudského života. Putujúca cirkev si uvedomuje potrebu sústrediť sa na to podstatné, na to, čo je naozaj bytostné. Sme ľudia, ktorí veria v to, že život má akýsi zmysel. Hľadanie zmyslu nášho putovania je dôležitou životnou otázkou, pred ktorou však mnohí utekajú, alebo ktorú si možno ani radšej nekladú. Kresťan by mal byť človekom, ktorý chápe a verí, že naše životné putovanie má zmysel. Že tu nie sme náhodou a že na ceste nekráčame sami. A že tá cesta má istý konkrétny cieľ. A tým konkrétnym cieľom nie je ani Rím, ani mesto Jeruzalém, ani Kompostela. Skutočným cieľom je Boh. Najistejšia cesta, ktorá vedie k nemu, vedie cez toho, ktorý o sebe sám povedal: ja som cesta, pravda a život. Cez Ježiša Krista. Hovorí sa, že všetky cesty vedú do Ríma. Platilo to vtedy, keď naozaj Rím bol centrom vtedajšieho sveta. Z neho vychádzali a v ňom sa schádzali všetky cesty. Všetky cesty však v skutočnosti vedú nie do Ríma, ale vedú k tomu, ktorý je cesta, pravda a život. K tomuto cieľu nakoniec i každý z nás príde.
Avšak niekto sa tam môže dostaviť bez prípravy s prekvapením, že vlastne o cieli tejto cesty ani nevedel. Alebo môže ísť do cieľa tejto cesty pripravený na splnenie tohto očakávania, ktoré ho sprevádzalo počas celého jeho životného putovania. Bratia a sestry, ako kresťania veríme, že náš život má zmysel a že má aj konkrétny cieľ. Tento cieľ chceme neustále hlbšie spoznávať v spoločenstve ostatných putujúcich. Vedomí si závislosti jeden od druhého. Vedomí si aj toho, že na ceste ku Kristovi potrebujeme v prvom rade otvorené srdce. A až potom všetko ostatné a že každá vynaložená námaha skutočne stojí za to. A tak aj z tohto miesta chcem ešte vyzvať k tomu, aby sme neváhali a možno prihlásili sa aj na tú púť, ktorú organizujeme ako farnosť o 2 týždne. 23. septembra na 2 mariánske baziliky na Velehrade a na Hostíne. Velehrad je spojený aj s apoštolskou misiou svätých Cyrila a Metoda. Velehrad si vybral pápež Ján Pavol II ako prvé miesto po páde totality, ktoré navštívil v bývalom Československu. Bolo to hneď v roku 1990. A tak to ešte možno rozmýšľa a váha. Dali sme, že sa zapísať do 10., ale posunieme ešte o týždeň. Tak hádam, ešte ten jeden autobus sa nám možno podarí dozbierať, aby sme išli aspoň z tejto farnosti 2 autobusy. Nedávno boli zo Suchej hory a nazbierali 4, tak si myslím, že aspoň na 50% tú Suchú horu dobehneme. Aby to putovanie skutočne bolo s tou myšlienkou, že chceme ísť na púť a zároveň tou púťou si niečo vyprosiť. Každého z nás niečo trápi, či už v rodine, možno vo svedomí. A to chceme predložiť Bohu na týchto svätých miestach, ktoré sú spojené s nanebovzatou Pannou Máriou, ktorá je našou patrónkou. Kto teda bude mať záujem, môže sa počas týždňa ešte dohlásiť. Ešte tam je nejakých dobrých 40 miest na obsadenie druhého autobusa. Ak sa obsadí ďalší, bude o to lepšie púť, ale 40 miest na druhý autobus je ešte stále voľné. Teda povzbudzujem aj k tejto účasti. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, 3. dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Bratia a sestry, zhromaždení v Ježišovom mene, s vierou, že On je uprostred nás a vo vedomí zodpovednosti za celú cirkev, spoločne volajme: Pane, vyslíš nás. Pane, vyslíš nás. Za všetkých duchovných pastierov, aby s láskou i odvahou upozorňovali na chyby svojich veriacich, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za všetkých ľudí, aby neboli jeden druhému na pohoršenie, ale aby každý miloval svojho blížneho, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za hriešnikov, aby zanechali cestu hriechu a zmierili sa so svojimi bratmi a s cirkvou, prosme Pána.
Pane, vyslíš nás. Za rodičov, aby vedeli napomínať a správne vychovávať svoje deti, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za nás tu zhromaždených, aby sme si uvedomovali silu spoločnej modlitby, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za blahorečenie biskupa Jána Vojtašáka, aby nám jeho svätý život ukazoval cestu ku Kristovi, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Bože Otče, zliadni dobrotivo na svojho služobníka Františka, ktorého si vyvolil za biskupa pre našu diecézu, a zaodej ho múdrosťou a láskou apoštolov, aby viedol tvoj ľud po ceste spásy, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Nebeský Otče, vyslíš naše prosby a pomôž nám niesť si vzájomne bremená, aby sme naplnili tvoj zákon lásky skrze Krista nášho Pána. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Bože, pôvodca úprimnej nábožnosti a pokoja, daj, aby sme ťa dôstojne uctili týmito darmi a účasťou na svätých tajomstvách upevnili vzájomnú jednotu skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, I s duchom tvojím, hore srdcia, máme imu Pána. vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, lebo od Teba pochádzajú všetky živly sveta a pravidelné premeny času. Človeka si stvoril na svoj obraz a podriadil si mu všetky divy sveta, aby v Tvojom mene vládol nad všetkým tvorstvom a nadchnutý krásou Tvojho diela ustavične ťa chválil skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto ťa aj my so všetkými anielmi chválime a radostne vyznávame. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebestia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa, Pane, prosíme, posväti to dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje z mŕtvych stanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a z mŕtvych stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohoto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. V spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia,
Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame bláženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokojná bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty znímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty znímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty znímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránku. Ani nie som hoden, aby si došiel pod môj strechu, ale povedz ma slovo a duša mi rozradí. Od Teba pomoc
Modlíme sa. Pane, Ty nás živíš a posilňuješ pokrmom svojho slova nebeskej sviatosti. Daj, nech tak prijímame vznešené dary Tvojho milovaného Syna, aby sme dosiahli večnú účasť na Jeho živote, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. 8. septembra v piatok na sviatok narodenia Panny Márie vymenoval svätý otec František nového diecézneho biskupa pre našu spišskú diecézu. Stal sa ním vysokodôstojný pán profesor František Trstenský, doterajší farár a dekan v Kežmarku, rodák z Tvrdošína. Do jeho vysviacky sa budeme osobitne pri svätých omšiach za neho modliť. Tak si to prijal diecézny administrátor, a iste aj on sám, keď vyzval v piatok, aby sme sa za neho modlili. Na záver tejto našej slávnosti tu v Božom chráme chcem vysloviť poďakovanie všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, aby sme sa tu dnes mohli zísť, osobitne obecnému úradu, pánu starostovi, poslancom, zamestnancom obecného úradu. Trebalo to tu prichystať, priniesť, pripraviť kuchárkam. Celú omšu nám to už popod noc rozvonialo na miesto kadidla. Nejaký guľáš. Takže sme aj na záver svätej omše potom pozvaní k tomu agape, tak ako prvotní kresťania po slávení Eucharistii zdieľali toto svoje spoločenstvo viery práve pri stolovaní, tak sme pozvaní aj my tu. Rovnako ďakujeme aj poľovnému združeniu. Tiež tam niečo tu ulovili, čo tu behalo. Medveď to možno nebol. Že vraj hej. Rovnako našim spevákom, gorálom, ale aj všetkým vám, ktorí ste tu prišli, aby sme i takto oslávili Boha svojou účasťou na tejto svätej omši. K tomu príjmite i záverečné požehnanie. Pán s vami, požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka. Koráľu
Veď ste mi kázali, to chcem penímať. Joj, má takové malý. Daj mi